Pamätáte si ešte na príbeh emauzských učeníkov? Dvaja učeníci, Kleopáš a jeho spoločník, odchádzali z Jeruzalema a išli celkom smutní a po ceste sa zhovárali o všetkom, čo sa stalo v Jeruzaleme. Cestou sa ku ním pridal Ježiš, ale oni boli takí zahľadení do seba alebo takí utrápení, že ho vôbec, ale vôbec nespoznali. Ježiš sa s nimi dal do reči, rozprával sa s nimi a keď zistil, čo ich trápi, začal im vysvetľovať sväté písmo. Keď konečne prišli do dediny, do ktorej mali oni dvaja namierené, pozvali Ježiša, aby zostal s nimi na večeru. A Ježiš zostal a pri večeri urobil niečo zvláštne, ale niečo také, čo už učeníci poznali, lebo to urobil aj pri poslednej večeri. Vzal chlieb, vzdával vďaky, dobrorečil, lámal ho a dal im ho, asi so slovami, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Rozprávanie o emauzských učeníkoch má vlastne 4 časti. V prvej časti sú to učeníci, ktorí sú sami, sú smutní a trápia sa nad tým, čo sa stalo. Druhá časť, to je tá časť cesty, keď je Ježiš s nimi, keď im rozpráva úryvky zo svätého písma a vysvetľuje zo starého zákona, čo všetko sa na neho vzťahuje. Chce, aby to pochopili. Evangelista hovorí, že keď išiel Ježiš takto s nimi, tak im horelo srdce, hoci ho nepoznali. Tretia časť príbehu, to je to spoločné jedlo. Keď Ježiš sedí s učeníkmi pri stole, keď berie chlieb, láme ho a dáva im ho so slovami, toto je moje telo. A potom štvrtá časť príbehu, keď učeníci s radosťou bežia do Jeruzalema. Takéto 4 časti má aj svätá omša. Svätá omša na začiatku má úvodné obrady. To je ten začiatok, keď sa všetci stretneme, prežehnáme sa, kňaz nás pozdraví. A potom možno sme smutní, možno sme utrápení zo svojich hriechov a preto na začiatku prosíme o odpustenie. Hovoríme, vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil a tak ďalej. Potom po modlitbe nasleduje druhá časť, bohoslužba slova. V bohoslužbe slova počúvame čítania. Najprv ide prvé čítanie zo svätého písma, potom sa spieva žalm, v nedeľu vo sviatok ide potom po žalme druhé čítanie, alelujový verš, spievame aleluja. A potom všetci stojíme a počúvame evanjelium, lebo v evanjeliu nám zvlášť hovorí Ježiš. A potom ešte kňaz evanjelium vysvetľuje, tak ako Ježiš vysvetľoval to sväté písmo učeníkom. No a keď skončí táto časť, keď skončí bohoslužba slova, nasleduje tretia časť svätej omše a to je bohoslužba obety. Čo sa deje vtedy? Na oltár prinesieme chlieb a víno. Chlebík vo forme tých malých hostí, tých malých oplatí. Prví kresťania volali svätú omšu vďaky vzdávanie. To preto, lebo pri nej ďakujeme Pánu Bohu za všetko, čo pre nás urobil a najviac za to, že Pán Ježiš sa za nás obetoval. A ako prejav vďaky mu aj my prinášame obetu. Prinášame tie chleby a víno. Prosíme Pána, aby ich požehnal. A potom kňaz nad nimi hovorí tie Ježišové slová, ktoré povedal pri poslednej večeri. Nad tými hostiami, malými chlebíkmi hovorí, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. A veríme, že vtedy sa to stane. Že aj keď tie chlebíky budú ďalej vyzerať ako chlebíky, stanú sa telom Pána Ježiša. A potom kňaz chytí do rúk kalich s vínom a znova povie nad ním Ježišové slová. Toto je moja krv, ktorá sa obetuje za vás. Aj o tom veríme, že sa stane. Že víno sa stane krvou Pána Ježiša. A potom neskôr, po modlitbe Pána, Otče náš a Baránok Boží, každý príde pred kňaza, ten povie telo Kristovo, veriaci odpovie amen a dostane do úst ten jeden ten malý chlebík.
a keď už sme prijali telo Kristovo, v tichosti sa pomodlíme, každý sám, a potom kňaz povie modlitbu za nás, za všetkých. Dá nám požehnanie, to už sú záverečné obrady, ak treba, predtým ešte povie nejaké oznamy a po požehnaní nás pošle, aby sme išli ako emauzskí učeníci každý domov a všetkým zvestovali, že sme videli Pána. Povie, iďte v mene Božom a my odpovieme Bohu vďaka. Zapamätajte si. Každá svätá omša má 4 časti. Úvodné obrady, bohoslužbu slova, bohoslužbu obety a záverečné obrady. Tie 4 časti sa podobajú 4 častiam príbehu emauzských učeníkov. Na začiatku boli emauzskí učeníci smutní, kráčajú sami a nesú si bremeno svojho života. Aj my sa stretáme na začiatku svätej omše a prosíme Pána o odpustenie našich hriechov. V druhej časti príbehu emauzskí učeníci kráčajú s Ježišom a on im vysvetľuje sväté písmo. My v druhej časti bohoslužby slova počúvame čítanie zo svätého písma a ich vysvetlenia. Potom učeníci zobrali Ježiša na večeru, pri ktorej lámal chlieb a oni ho spoznali pri tom lámaní chleba. My slávime v tretej časti svätej omše bohoslužbu obety, pri ktorej robíme to isté, čo Ježiš urobil pri večeri s emauzskými učeníkmi. A potom sú záverečné obrady, ktoré končia požehnaním a vyslaním. Iďte v mene Božom. A my ideme tak, ako emauzskí učeníci, zvestovať, že sme videli Pána. Úvodné obrady začínajú tým úvodným spevom a príchodom kňaza s ministrantmi. Potom sa kňaz prežehná a pozdraví nás tými slovami Pán s vami. Potom v úkone kajúcnosti prosíme odpustenie, vyznávame svoje hriechy a voláme Pane, zmiluj sa. V nedeľu a vo sviatky spievame spev Sláva Bohu na výsostiach. A po ňom kňaz v mene nás všetkých predniesie slávnostným spôsobom modlitbu. Bohoslužba slova začína prvým čítaním. Po ňom žalmista zaspieva žalm s refrénom, ktorý všetci opakujeme. V nedeľu a v slávnosti po žalme nasleduje druhé čítanie, potom spievame slávnostné aleluja a všetci stojíme, lebo sa číta evanjelium, slovo Pánovo. Po evanjeliu nasleduje homilia, alebo ju voláme aj kázeň. V nedeľu a v slávnosti potom sa postavíme a vyznáme svoju vieru. Spievame alebo recitujeme vyznanie Verím v Boha. No a bohoslužba slova končí našimi spoločnými modlitbami, ktoré predniesie jeden z veriacich. Človek, ktorý číta čítanie, sa volá lektor. Žena je lektorka. Kto spieva žalm, je žalmista, žalmistka. To miesto, odkiaľ čítame, sa volá ambona. Tretia časť svätej omše sa volá bohoslužba obety. Začína tým, že prinášame obetné dary, medzi nimi malé chlebíky, ktoré voláme hostie, a ampulky s vínom a vodou. Potom pokračujeme eucharistickou modlitbou. Jej dôležitou časťou, najdôležitejšou, je premenenie, v ktorom kňaz vyslovuje nad obetnými darmi Ježišove slova. Potom sa modlíme modlitbu Otčenáš a končíme svätým prijímaním. Ampulky, ktoré prinášame na oltár, obsahujú víno a vodu. Víno, ktoré veríme, že sa pri svätej omši stane telom Kristovým. Na oltár prinášame aj misku s hostiami, s tými malými chlebíkmi, ktoré sa pri svätej omši stanú telom Kristovým. Na začiatku svätej omše sú to obyčajné chlebíky, ale keď kňaz nad nimi vysloví tie slova Toto je moje telo, veríme, že sa z nich stane telo Kristovo, ktoré môže každý z nás prijať. A potom záverečné oznamy, záverečné obrady, do ktorých patrí modlitba po prijímaní, nejaké oznamy, najmä v nedeľu, požehnanie
a slávnostné prepustenie so slovami: Iďte v mene Božom.